Je 12.12. Začínajú krátke správy po slovensky. V Belehrade sa začalo s výstavbou diaľnice Belehrad-Zrenjanin-Nový Sad v dĺžke takmer 105,5 kilometra. Pri začiatku prác bol prítomný aj minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič, pokrajinský premiér Igor Mirovič, čínsky veľvyslanec Li Ming a riaditeľ podniku Koridory Srbska Aleksandr Antič. Ako podčiarkol Vesič, táto diaľnica spojí Belehrad so Zrenjaninom a Novým Sadom a z Belehradu do Zrenjaninu sa bude cestovať 30 minút, kým cesta z tohto banátskeho mesta do Nového Sadu bude teraz o mnoho kratšia. Týmto spôsobom umožníme, aby ľudia, ktorí žijú v Zrenjanine a v susedných obciach, boli dobre dopravne prepojení s Belehradom a Novým Sadom, povedal Vesič. Všetci pacienti zo staropazovskej obce, ktorí budú potrebovať zdravotnícku pomoc alebo nejaké informácie, môžu telefonovať na nové telefónne čísla pevnej linky. Niektoré čísla ostali rovnaké, niektoré sa menili a presný zoznam ordinácií a telefónnych čísel je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, zajtra 13. decembra v čase od 10. do 14. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starej Pazove, a to v uliciach Jána Kolára od čísla 99 a 100 do konca ulice, Vinogradska od čísla 18 a 29 do konca ulice, Janka Jesenského od čísla 27 a 30 do konca ulice a ešte ulica Kukučínova. Otvorením tretej bienálnej výstavy akademických výtvarných umelcov zo Starej Pazovy sa dnes oslávilo 20 rokov pôsobenia galérie Miry Brdkovej pri Stredisku kultúry Stará Pazova. Na vernisáži boli dnes prítomní početní umelci a ich kolegovia a priatelia. Zaujímavosťou je, že slávnostné zaznamenanie jubilea sa začalo o 12. hodine a 12. minúte 12.12. a počas minulých 20 rokov sa tu zorganizovalo vyše 200 výstav, na ktorých bolo predstavených vyše 300 výtvarníkov. O úspechoch počas dvoch decénií, z čoho 5 rokov nosí galéria meno staropazovskej významnej umelkyne Miry Brdkovej, o úspechoch hovorili odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Marián Karavla, riaditeľ Strediska kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes a výtvarný kritik Vladimír Valentík. Na úplne prvej výstave, ktorá sa tu otvárala pred 20 rokmi, vystavovalo vtedy 7 akademických maliarov. Zajtra v divadelnej sále v Starej Pazove sa bude konať koncert komorného súboru 13 Gudača. Orchester tvoria výborní hudobníci a ako solisti vystúpia huslista Marko Josifovský a kontrabasista Ľubinko Lazič. Súbor vystupoval na známych festivaloch, napríklad BEMUS, Medzinárodná tribúna skladateľov, KOMA a podobne. Koncert začína zajtra o 19. hodine a vstup je voľný. Žiaci vo Vojvodine prvý školský pol rok ukončia v piatok 22. decembra podľa harmonogramu, ktorý je určený pre školy so sídlom v AP Vojvodine. Zimné prázdniny teda oficiálne začínajú v pondelok 25. decembra a potrvajú do 12. januára, piatok. Do školy teda nastúpia v pondelok 15. januára. Pre ostatné školy v Srbsku platí iný školský kalendár a prvý pol rok pre nich končí 29. decembra a prázdniny budú mať do 19. januára. So zimnými prázdninami súvisí aj ďalšia téma. Aj keď počasie tomu v týchto dňoch veľmi nenasvedčuje, december je takmer vo svojej polovici a mnohí už rozmýšľajú, kde a ako strávia posledný deň v roku. Niektorí sa tešia a do detailov pripravujú tzv. Doček, iní tomu neprikladajú veľkú váhu a nič neplánujú. Tradične sa rozlúčka so starým rokom skupinovo organizuje po reštauráciách, hoteloch, kluboch či na námestiach. Ako vyplynulo z ankety v staropazovských uliciach, mládež najčastejšie víta nový rok doma so skupinou kamarátov, mladé rodinky uprednostňujú pohodlie domova a starší si doprajú aj cestovanie, najčastejšie v rámci krajiny alebo v rámci balkánskeho regiónu. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Jelena Rističová z turistickej organizácie, kvôli inflácii vo svete ceny sú tohto roku o 10% vyššie ako vlani, avšak dá sa platiť na splátky a preto sa vyššia cena takto ľahšie zaplatí.
V Srbsku stále patria medzi najobľúbenejšie lokality Zlatibor, Kopaonik, Vrňačka, Baňa či Fruška Gora. Mimo hraníc sú to mestá Budapešť, Solun, Sarajevo či Trebine. Ak sa rozhodnete ostať v Starej Pazove, na námestí Zorana Džindiča bude pripravený trojdňový program. Ide o gastro-srem, kde budú pripravené stánky s chutným občerstvením a nápojmi a o dobrú náladu sa postarajú početné hudobné skupiny a speváci. Pozvánka na štvrtok 14. decembra o 18. hodine sa na Starej evanjelickej fare uskutoční prezentácia pazovského kalendára na rok 2024. V rámci programu, na ktorom sa bude hovoriť o vzniku tohto ročného vydania a všeobecne o význame tejto ročenky, publiku sa prihovorí zostavovateľ a šéfredaktor Martin Prebudila a niektorí jeho spolupracovníci. Program bude moderovať Anna Simonovičová a po skončení všetci sú pozvaní na tradičnú ochutnávku vín a na príjemné občerstvenie. Pazovský kalendár stojí 550 dinárov a kúpiť si ho môžete napríklad aj na fare či v známom papierníctve. Pekné stretnutie mali včera členky oltárneho krúžku žien Tabita, ktoré sa pravidelne stretávajú na novej evanjelickej fare. Okrem duchovnej náplne a kamarátenia sa organizujú počas roka aj početné diakonické aktivity. Včera sa stretli posledný krát v tomto roku a keďže išlo o predvianočné stretnutie, vymenili si aj pekné darčeky. V modlitbe poďakovali za skúsenosti, ktoré získali v tomto roku, zaspievali si a na záver dodali, že ich dvere sú otvorené aj pre nové členky, ktoré sú srdečne vítané. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zajtra odohrajú druhý zápas v rámci polofinále Pohára Srbska. Súperkami budú volejbalistky z UBU. V minulom zápase medzi týmito dvoma klubmi Staropazovčanky vyhrali 3-1 a tým získali náskok pred zajtrajším zápasom. Ten začne zajtra o 18. hodine a hrať sa bude v hale jednoty. Zo správy klubu pozývajú všetkých fanúšikov, aby prišli podporiť domáce hráčky v boji o finále tejto súťaže. Zajtra oblačno, po celý deň by malo byť sucho a podľa meteorológov sa k večeru rozprší a pršať by malo celú noc. Teploty o niečo vyššie ako dnes od 7 po 14 stupňov a mierny vietor zafúka z juhu a z juhovýchodu. A kto má dnes dôvod na meninovú oslavu? Otília dnes a zajtra známe meno Lucia. Otília s Luciou sú posledným obsahom, ktorý sme pripravili. Utorkové správy sú pri konci, tak želáme príjemný zvyšok dňa a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.